Takže, bratia, sestry, priatelia, vítam vás na dnešnej online bohoslužbe. A dnes, dnes bude taká špeciálna bohoslužba, špeciálna, čo sa týka týchto online vysielaní, lebo bežne, keď sa stretávame na bohoslužbách, keď sa zídeme, tak súčasťou našich bohoslužieb je aj služba uzdravenia, vyslobodenia a dnes, keď som sa modlil, tak Svetý Duch vložil do mňa obrovskú túžbu, aby modlil som sa za nemocných, za chorých a rozhodol som sa, že na dnešnej bohoslužbe urobíme službu uzdravenia, budeme sa modliť v mene Pána Iša Krista za tých, ktorí ste chorí alebo máte svojich blížných, nemocných, možno v nemocnici. A taktiež je to toto video, ktoré natočíme, môžete poslať svojim známym, ktorí sú chorí alebo majú chorého niekoho iného. Budeme sa modliť na záver za uzdravenie tých ľudí, ktorí to pozerajú. A my aj ako veriaci sa povzbudíme vo viere a zároveň budeme hovoriť o Bohu, ktorý je živý, ktorý miluje ľudí, ktorý uzdravuje, aby aj tí, ktorí... ktorí ku ktorým sa dostane do toto video a ešte nepoznajú pána, aby ho mohli spoznať, aby mohli vstúpiť do živého vzťahu s Bohom. Lebo je rozdiel veriť v Boha a je rozdiel poznať Boha. Je rozdiel vedieť niečo o Bohu a je rozdiel poznať Boha osobne, žiť s ním na každý deň. A verím, že aj skrze toto online stretnutie budú ľudia, ktorí budú môcť spoznať živého Boha, jeho syna, ktorý prišiel, stal sa človekom, prišiel, aby maril, ničil skutky diablove, odpúšťal hriechy, uzdravoval nemocných. Takže cieľom dnešného stretnutia je posilniť sa vo viere, čo sa týka uzdravenia, čo sa týka nás veriacich a takisto, aby ľudia, ktorí ešte nepoznajú pána, mohli byť uzdravení a skrze Boží dotyk, aby mohli spoznať pána. Takže budeme sa na úvod modliť. Haleluja. Haleluja, nebeský otče, ďakujeme ti, že aj dnes na, uh, môžeme byť spolu, takto zjednotení v duchu. Ďakujem ti, páne, za ľudí, ktorí, ktorí pozerajú, ktorí počúvajú uh, toto video a uh, modlím sa, pane, aby ty, ktorý si živý boh, ktorý si dobrý otec, ktorý si dal svojho syna, ktorý zomrel na kríži za naše nemoci, za naše slabosti, ktorý niesol všetku kliatbu, ktorý niesol naše hriechy, stal sa za nás hriechom, aby my sme sa mohli stať spravodlivosťou, aby mohli odčas poznať teba a tvojho syna, lebo v tom spočíva väčší život, aby poznali toho pravého Boha, toho, ktorého on poslal, Pána Ježiša Krista. A tak sa modlím, nebeský odče, aby ľudia, ktorí ťa ešte nepoznajú, ťa mohli spoznať, otvoriť srdcia pre to slovo, ktoré budem kázať, vyučovať. Ďakujem ti, pane, že ty si zabezpečil na kríži odpustenie hriechov, uzdravenie všetkých nemocí. Halleluja. A ďakujem ti, pane, a modlím sa, aby si otvoril oči, uši každého jedného človeka, aby vedel porozumieť tomuto posolstvu Evanielia, tomuto odkazu z Božieho slova, aby vedel prijať uzdravenie, každý jeden človek, ktorý toto počúva, aby vedel prijať uzdravenie zo svojej choroby, zo svojej nemoci, tí, ktorí ešte nie sú zmierení s Bohom, aby sa vedeli zmieriť v krvi Baránkovej, v obeti Pána Ježiša Krista, aby vedeli prijať väčší život. Ďakujeme Ti, Páne, že aj dnes môžeme byť spolu, že aj dnes sa môžeme zaoberať Tvojim slovom a ďakujem Ti, že Tvoje slovo je živé, že Tvoje slovo je mocné. Ďakujem Ti, že nevráti sa späť na prázdno, ale vykona to, na čo ho posielaš. Ďakujem Ti, Páne, že vykoná to, na čo ho posielaš, páne, že ľudia budú uzdravení, zachránení, spasení. Ďakujem Ti za to. Halelúja. Ďakujem Ti, Páne, že môžeme aj dnes kázať, vyučovať slovo viery. Halelúja, halelúja, pane, uctievame ťa, aj na tomto mieste chválime ťa, vyvyšujeme meno Pána Iša Krista nad každé meno. My ti ďakujeme, pane, že v tvojom mene sa musí skloniť každé koleno. My ti ďakujeme, že v tvojom mene, v mene Ježiš, máme autoritu nad všetkou silou nepriateľa, nad každou chorobou, nad každým démonom. A ďakujem ti, pane, že aj dnes budeme môcť slúžiť uzdravením. Halleluja. Ďakujeme ti, páne, že tvoje slovo vie zbudovať vieru v srdci človeka. Ďakujeme ti, že tvoje pomazanie aj takto skrze zvuk mojich slov, skrze obraz vie sa preniesť. Aj pomazanie sila Svetého Ducha vie priznať ľudí, vie ich uzdraviť. Haleluja, ďakujeme ti za to, že je to možno aj takto na diálku, ako Stotník povedal, že povedz len slovo a môj sluha bude uzdravený a bol uzdravený. Ďakujem ti, pane, že keď dnes povieme slova uzdravenia, ty pozdvihneš mnohých chorých, mnohých nemocných. Ďakujeme ti za to. Amen. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam a obzvlášť sa chcem prihovoriť k tým, ktorí možno nechodíte do tých zborov, kde pastorujem, kde kážem, vyučujem Bože slovo, ale dostane sa k vám toto video, budete ho počúvať. Potom neskôr v druhej časti budem hovoriť aj k bratom a sestram z našich zborov. Aj toto samozrejme vy, bratia a sestry, si vypočujte a spolu so mnou sa budete modliť a spolu sa zjednotíme vo viere za tých ľudí, ktorí možno poprvýkrát sa dozvedia tú úžasnú dobrú správu, že to, čo je napísané o Ježišovi v Biblii, v Evanieliach, že je to pravda, že sme to zažili, že, že Ježiš ten, o ktorom môžu čítať ľudia v evanieliách, tento Ježiš naozaj vstal z mŕtvych, žije a nielen, že žije v nebi, ale žije v nás, ktorí sme ho prijali skrze Svetého Ducha. Tak ako hovorí Božie slovo, že Kristus v nás je nádejou slávy. Je nádejou toho, že ľudia budú uzdravení, vyslobodení od démonov, budú činiť pokánie, lebo Kristus žije v nás. Tak ako Otec prišiel na tento svet vo svojom synovi Ježišovi Kristovi, aby sa zjavil ľuďom. Takisto Pán Ježiš Kristus sa zjavuje v nás, ktorí sme v neho uverili, ktorí ho nasledujeme a zjavuje sa tomuto svetu ako jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi, ako syn Boží, ktorý sa stal človekom, aby zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych. Halleluja, aby ľuďom mohli byť odpustené hriechy. Takže najprv sa chcem prihovoriť k vám, ktorý, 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 u ktorým sa dostalo toto video. Uh, uh, chcem vám predstaviť na základe písma tú najúžasnejšiu osobu, ktorá kedy chodila po tejto zemi a je to Syn Boží, ktorý sa stal človekom. Je to Pán Ježiš Kristus, Ježiš z Nazareta, ktorý žil pred 2000 rokmi, o ktorom píšu Evanielia a súčasťou uh, jeho služby bolo to, že vyhaňal démonov, že uzdravoval nemocných a vidíme, že to, je, že to bolo obrovskou súčasťou jeho služby. Chcem vám odporučiť, aby ste si otvorili Biblie, aby ste si čítali Evanjeliá alebo Viera aj spočutia Božieho slova. Niektoré veci budem s vami zdieľať, ja budem k vám hovoriť, ale prečítajte si doma. Možno ste už dávno nečítali Bibliu, možno nikdy v živote ste ešte nečítali Bibliu, ale máte doma Božie slovo, máte Bibliu, keď nemáte, kľudne... V popise videa nájdete kontakt na nás, mailovú adresu, e, môžete sa ozvať a radi vám, radi vám pošleme novú zmluvu, nový zákon, kde môžete ve Vanieliach sa dočítať o Ježišovi Kristovi. A ako som povedal, súčasťou jeho služby bolo to, že uzdravoval nemocných. E, e, Peter, keď kázal jednu zo svojich kázní, ktorú čítame v skutkoch apoštolov, je to 10. kapitola 38. verš, hovoril o Ježišovi v tomto kázaní, že Ježiš chodil po Izraeli, po Judsku, dobre činil, uzdravujúc všetkých nemocných, ktorých diabol utláčal, lebo Boh bol s ním. A nad, týmto, nad týmito slovami by som sa rád zamyslel spolu s vami, Uh, lebo je tu skrytých veľa uh, a neskrytých, je tu odhalených veľa vecí, ktoré každý človek potrebuje porozumieť a sú súčasťou Evangelia, súčasťou dobrej správy. Takže Ježiš, ako chodil, činil dobre, uzdravoval všetkých nemocných. Čiže poprvé, modliť sa za chorých, uzdravovať nemocných v mene Ježiš, klásť ruky na nemocných a uzdravovať ich je niečo dobré. Je to dobré, je to Božia vôľa a dokonca čítame, že Ježiš uzdravoval všetkých. Keď čítate Evanielia, čítame, že, že celé zástupy prichádzali za Ježišom a v týchto zástupoch mnohí ľudia prišli za ním. Čítame o zástupoch, ktoré boli uzdravované, o mnohých ľuďoch, ktorí boli uzdravení. Čítame o mnohých jednotlivcov, ktorí prišli vo viere za Ježišom. A každý a jeden človek, ktorý prišiel za Ježišom, bol uzdravený. Niekedy ľudia riešia to, že či je božia vôľa uzdraviť každého človeka. Ľudia nepoznajú dobrú správu Evangelium, alebo poznajú skôr náboženské tradície, stredoveké tradície, ktoré hovoria o tom, že koho pán Boh miluje, toho krížom navštevuje, o tom, že, že nemoci, choroby sú, sú trestom od Boha, alebo niečím, čím nás chce Boh vyučiť, naučiť niečomu, chce, nás, chce nám dať nejakú príučku, chce nás trestať skrze to že to je taká súčasť pozemského očistca, kedy Boh očistuje naše životy, že sú to nejaké tresty, ktoré si musíme odpíkať. Ale my nikde toto nevidíme v písme. Boh sa zjavuje v písmach, Boh nám ukazuje svoju vôľu v Božom slove a o Ježišovi je napísané, že on bol odbleskom Božej slávy, obrazom Boha. Ježiš viackrát povedal, že... On činí vôľu svojho Otca v nebi, že na to prišiel, aby činil vôľu Otca, ktorý je v nebesiach. Že jeho pokrmom je činiť jeho vôľu. A na inom mieste povedal Ježíš v Janovi v 14. kapitole, v 9. a 10. verši, že, že slova ktoré vám hovorím, nie sú moje slova, ale slova môjho otca, ktorý ma poslal. Aj tie skutky, ktoré robím, nie sú moje skutky, ale sú to jeho skutky. A e, inými slovami povedal na jednom mieste, kto vidí mňa, vidí otca. Lebo Ježiš bol zjavením otca, Ježiš bol zjavením Božej vôle. Takže keď vidíme Ježiša, vidíme to, čo je Božou vôľou. A Ježiš nikdy neprišiel k človeku a nepovedal človeku, že buď malomocný. Alebo že... Keď prišiel za ním niekto, aby ho uzdravil, nepovedal, že ty ešte musíš dva roky trpieť, aby si si odpíkal za hriechy svojho otca alebo za svoje hriechy, že Boh ťa chce niečomu naučiť. Nikdy neprišiel Ježiš a neuvalil na ľudí chorobu. A ešte raz poviem tú kľúčovú myšlienku, o ktorej hovorím, že Ježiš je zjavením Oca. Ježiš je zjavením, je zjavením proste Božej dobroty a písmo hovorí, že keď uzrel tie zástupy a keď videl ľudí, bol pohnutý súcitom, pohnutý lutosťou a ukázal nám, že aj Boh v nebi, jeho otec je pohnutý lutosťou, že preto poslal svojho syna, aby ľudia mohli byť uzdravení, aby ľuďom mohli byť odpustené hriechy, aby nemuseli zboli svojim hriechom do pekla, do večného zahynutia, ale aby mohli na veky skončiť s Bohom v nebi. Ale už tu na zemi, aby mohli byť uzdravení zo svojich chorôb a tým, že Ježiš uzdravoval nemocných, ešte raz dokazoval svoj súcit, svoju lásku voči ľuďom a ukázal to, že jeho posolstvo je pravdivé. Hovoril o tom, že aj hla približilo sa kráľovstvo nebeské a demonstroval silu Božieho kráľovstva, nad vládu Božieho kráľovstva, nad diablovým kráľovstvom, nad týmto svetom. Dokazoval moc svojich slov, moc svojho synovstva. Tak ako Apoštol Pavol hovorí, že naše slova, ktoré kážeme, Slova viery nie sú presvedčivými slovami ľudskej múdrosti, nejakou filozofiou, nejakými špekuláciami, ale sú to prejavy ducha a moci. A preto Pavol pokračuje, že, že nezvestovali sme vám Evangelium len v slovách múdrosti, ale v prejavoch ducha a moci, aby vaša viera bola založená na moci Božej a nie na ľudskom presvedčení. A mnoho ľudí aj dnes, keď vidia zázraky, vidia divy, vidia uzdravenia, ich srdce sa otvorí, aby počúvali posolstvo Evangelia, aby boli spasení. Takže to, čo túžime, aby každý ten človek vedel, aby počul, je to, že my sme zažili, my vydávame svedectvo o tom, že sme okúsili na vlastnom živote. Hej? A, a proste sú nás nie desiatky, ale stovky tisíce v Čechách na Slovensku a po celom svete sú to 100 tisíce ľudí, milióny ľudí, ktorí, ktorí, ktorí uverili v Ježiša a ktorí zažili uzdravenie Božou mocou. To nie sú nejaké ojedinelé prípady, nejaké mystické veci. Proste hovorím, to sú 100 000 ľudí, ktorí boli uzdravení Božou mocou. A, a deje sa to vo veľkom a diabol nechce, aby ľudia sa o tomto dopočuli. Eee, diabol by bol rád, aby ľudia žili v tom, že, že kresťanstvo je jedno z náboženstiev, že to je, že to je o obradoch, o ceremoniách, ale kresťanstvo je o poznaní Otca v nebi. Kresťanstvo je o, o, o tom, že e, e, ľudia môžu vojsť do živého vzťahu s Bohom, že ich hriechy môžu byť odpustené a že väčší život vstúpi do nich a už tu na zemi môžu prežívať väčnosť, aspekt väčnosti vo svojom živote. Uh, môžu byť vyslobodení z hriechov, zo závislosti od démonov, uh, lebo aj toto robil Ježiš, nielen uzdravoval nemocných a mnoho nemocí je spôsobených duchmi, chor, duchmi nemoci, duchom nemocí, uh, démonmi. Uh, nie každá, ale niektoré áno, ale Ježiš nám dal autoritu. Nie len, že Ježiš uzdravoval nemocných, ale Ježiš dal autoritu aj svojim učeníkom v 9. kapitole Lukáša, v 10. kapitole Matúša, on poslal svojich učeníkov, najprv 12, potom 70 a povedal im, aby ohlasovali Nebeské kráľovstvo, aby volali ľudí k pokániu, aby prišli s dobrou zvesťou Evanielia a aby uzdravovali nemocných a vyhaňali démonov, vyslobodzovali ľudí z ich návykov, z ich poviazaností, ktorými ich trápil diabol. A volali ľudí k pokániu a toto sa aj dialo. Oni išli do tých miest, do tých dedín po celom Izraeli a navratili sa späť k Ježišovi a prišli s dobrou správou, že démoni sa nám podávajú, že ľudia sú uzdravovaní, vyslobodzovaní. A nie len títo učeníci. Hej? Lebo sú ľudia, ktorí, ktorí povedia, že to robil Boh len niekedy že teraz to nerobí. Hej. Že, že, to robil iba Ježiš, lebo bol Boží syn. Ale my vidíme, že to robili aj učeníci. A niekto povie, áno, to robili učeníci, tí 12, tí 70, ale my v písme vidíme, že to robili aj ľudia v tej dobe, ktorí neboli, nepatrili medzi 12, medzi 70. Ja neviem, napríklad čítame, ktorí poznáte Bože slovo o Štefanovi, čítame o Filipovi, čítame o mnohých veriacich, ktorí, ktorí sa modlili za nemocných a o Ananiášovi. Uh, nie ten, čo má manželku Zafiru, ale ten, čo išiel Pavlovi kazať uh, Čiže uh, množstvo ľudí. A Ježiš povedal, keď odchádzal z tejto zeme svojim učeníkom, choďte, činte mi učeníkmi všetky národy, krstiať z ich meno Otca, Syna, Ducha Svetého, učiať z ich zachovať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Ježiš dal príkaz učeníkom zvestovať Kráľovstvo Božie, volať ľudí k pokániu kazať evanelium a zároveň uzdravovať nemocných v mene Ježíš a vyhania démonov. Ježíš, to, čo som citoval, je v Matúšovi v 28. kapitole a potom v Markovi na konci v 16. kapitole Ježíš hovorí a tých, ktorí uveria v moje meno, skrze vás, tých, ktorí uveria v moje meno, nie len vás, mojich učeníkov, ale tých, ktorí uveria skrze vaše kázanie v moje meno, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov. Uh, a potom, keď vymenováva, čo všetko, aké znamenia ich budú sprádzať, hovorí, v mojom mene budú klásť ruky na nemocných a nemocní budú uzdravení. Nemocní sa budú mať dobre. Uh, čiže Ježiš povolal aj svojich učeníkov, svojich nasledovníkov v každej dobe. A vždy v každej dobe v histórii praví nasledovníci Pána Iša Krista prijali moc Svetého Ducha, a nielen, že v sile Svetého Ducha kazali evanelium a oznamovali spasenie, záchranu, ktorá je v Kristovi, volali ľudí k pokaniu, ohlasovali z mŕtvych stane Božieho syna, Ježiša Krista, ale zároveň demonstrovali satanovú porážku, demonstrovali porážku smrti, manifestovali víťazstvo Božieho kráľovstva, prevladajúcu silu Božieho kráľovstva tým, že uzdravovali nemocných. A Ježiš povedal, tak ako mňa poslal otec, tak ja posielam vás. To znamená, tak ako Ježiš prijal silu, moc, pomazanie Svetého Ducha, aj každý jeden z učeníkov, aj učeníkom povedal Ježiš, čakajte, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. A oni čakali v Jeruzaleme, kým nezostúpil Svetý Duch, prijali silu Božiu a v tejto sile išli a demonstrovali moc Božieho kráľovstva. Aj v skutkoch Apoštolov potom môžeme čítať o prvej cirkvi, že takisto ako Ježiš uzdravoval všetkých nemocných, že zástupy sa shromažďovali a aj Apoštolovia, aj iní učeníci uzdravovali nemocných. A to je kľúčové, že Ježiš je ten istý včera dnes i na veky. To hovorí Božie slovo. A nielen, že to hovorí Božie slovo, ale my, kresťania, ktorí sme sa stretli so vzkrieseným Kristom, ktorý v nás prebýva skrze Svetého Ducha, lebo sme ho prijali vo viere ako svojho spasiteľa pána, tak tento Kristus aj dnes uzdravuje nemocných skrze naše životy. Tak, ako Otec konal svoje skutky cez Ježiša, mocou Svetého Ducha, prítomnosťou Svetého Ducha, takisto aj dnes Ježiš uzdravuje skrze svojich učeníkov, skrze svojich nasledovníkov ľudí, ktorí sú utláčaní od diabla. A toto je dôležité porozumieť, to je na začiatku v tom texte, ktorý sme čítali poprvé, že Ježiš uzdravoval všetkých a to chcem povedať, že Ježiš chce uzdraviť aj teba. Nech trpíš na čokoľvek. Máš akúkoľvek nemoc, akúkoľvek chorobu, Ježiš niesol všetky naše nemoci. Božie slovo hovorí, a toto je jadro, podstatná časť Evanielia, že na kríži, kde vysel Ježiš na kríži, tak niesol naše hriechy, stal sa za nás hriechom, ale takisto písmo hovorí, že vyniesol na kríž, na drevo kríža, na svojom tele naše nemoci a že jeho krvavé rany nás uzdravili. Tie krvavé rany, ktoré boli spôsobené byčovaním, bytím, tým trápením, ktoré podstúpil ešte pred ukrižovaním a potom aj to samotné ukrižovanie, všetko to, čo pretrpel, tie krvavé rany, tie synavice, proste to bytie, tak... V týchto jeho krvavých ranách, modrinách sa nám dostalo uzdravenia. Lebo písmo hovorí, že Ježiš, keď vysel na kríži, niesol všetky naše hriechy, aby nám mohli byť hriechy odpustené. A niesol všetky naše nemoci, aby ľudia mohli byť uzdravení z nemoci, z chorôb, z bolesti. Takže Ježiš chodil a uzdravoval každého. Každý, kto prišiel za Ježišom, bol uzdravený. Kto prišiel vo viere. Uh, uh, Ježiš nechodil len tak a neuzdravoval každého, ale každý, kto za ním prišiel, bol uzdravený. Aj my dnes môžeme prísť za Ježišom v modlitbe, keď sa modlíme k Otcovi v mene Ježiš a môžeme byť uzdravení. Aj my dnes, ako Ježiš kladol ruky na nemocných, skrze silu Svetého Ducha boli ľudia uzdravovaní, aj my dnes na základe Ježišovho slova kladieme ruky na nemocných a nemocní sú uzdravovaní. Používame autoritu mena Ježiš. Ježiš nám dal autoritu moc nad každou chorobou, nad každým démonom. Žiaľ, mnohokrát sa to nedialo v dejinách a nedej sa to ani dnes v každej církvi, lebo nie každá cirkev, nie všetci kresťania tomuto veria. Myslia si, že to bolo kedysi. Ale kto dobre pozná Božie slovo, kto číta Božie slovo, vie, že táto moc Božia je dostupná aj dnes pre každého, kto verí. Ježiš povedal v v 14. kapitole 12. verši, že tých, ktorí, že tí, ktorí v Neho uveria, a že tí, ktorí v Neho uveria, budú robiť tie isté skutky, ktoré robil aj On. Dokonca ešte vo väčšej miere budú robiť tieto skutky, ešte väčšie skutky budú robiť než On, lebo ja pôjdem Godcovi, povedal Ježiš. A tým, že Ježiš išiel do neba Gocovi, neskončila doba zázrakov, ako si niektorí myslia, ale naopak, ešte raz Ježiš povedal, ešte väčšie skutky sa budú diať, lebo ja pôjdem Gocovi. Ježiš nazarecký bol obmedzený svojim fyzickým telom, keď tu žil na zemi a mohol byť v jednom čase na jednom mieste. Mohol slúžiť len určitému zástupu ľudí a preto aj vychovával, trénoval učeníkov, ktorí išli, ktorých posielal, aby aj oni prinašali uzdravenie, ale boli obmedzení len na Izrael v tej dobe. Ale Ježiš túžil, aby v každej generácii, do všetkých národov sa dostala dobrá zväzť o odpustení hriechov, o večnom živote, o tom, že ľudia nemusia ísť do pekla po smrti kvôli svojim hriechom, o tom, že moc Božia vie vyslobodiť ľudí z hriechov, zo závislosti, strapenia, demonických, poviazaní, že moc Božia vie uzdraviť ľudí. A Božia vola bola, aby v každej generácii, v každom národe toto sa dostalo do známosti, aby toto ľudia počuli, aby, sa, aby boli oboznámení o tom. A to je hlavné poslanie církvy. Veľké poverenie, veľké poslanie, aby táto dobrá správa Evanielia, ktorá je mocou Božou na spasenie každému, kto uverí. V Evanieliu je moc Božia. V Evanieliu nie je len informácia, ale toto Evanielium, táto dobrá správa, ktorú dnes počuješ, je mocou Božou pre toho, kto tomuto uverí. Písmo hovorí na jednom mieste v liste Korintianom, že Evanielium je bláznostvom pre tých, ktorý, že je mocou Božou pre tých, ktorí tomu uveria, ale je bláznovstvom pre tých, ktorí, ktorí zatvrdia svoje srdce, ktorí sa tomu vysmejú. Evangelium je jedným vôňou na život a jedným je vôňou na smrť. Evangelium niektorí ľudia príjmu, niektorí ľudia tým pohrdnú, ale my kážeme vo viere, že aj toto video sa dostane k ľuďom, ktorí sú hladní po Bohu. Dostane sa k ľuďom, ktorí túžia po uzdravení a možno už nemajú inú nádej. A, a, a vieme jednu vec, že viera je z počutia Božieho slova. Takže keď ja dnes hovorím Božie slovo o uzdravení, v ľuďoch, my máme tú skúsenosť, že v ľuďoch vznikne viera vznikne túžba byť uzdravený. Vznikne viera, že aj ja môžem byť uzdravený. A preto hovorím, že Ježiš uzdravoval každého. Každého. A ako som povedal, Ježiš, keď odišiel do neba, Duch Svety prebýva v každom učeníkovi. V každom skutočnom nasledovníkovi Ježiša Krista ktorý ho prijal za svojho spasiteľa pána, kto sa znovu zrodil. Sú ľudia, ktorí si hovoria, že sú kresťania, ani nerozumejú tomu, čo je to znovu zrodenie. Ježiš povedal, nikto neuzrie Božie kráľovstvo, ak sa nenarodí znova, ak sa neznovu zrodí. A znovu zrodenie, znovu zrodenie je ten najväčší zázrak, kedy Boh skrze Ducha Svetého vstúpi do života človeka a jeho vnútro ožije. Tam, kde bol človek mŕtvý kvôli svojim hriechom a neprávostiam, zrazu človek ožije vo svojom vnútri a Boh sa nasťahuje do človeka skrze Ducha Svetého. A tak, ako Otec žil a konal v Ježišovi skrze Ducha Svetého, takisto Otec a Ježiš sa nasťahujú skrze Svetého Ducha. Otec a Ježiš sú dnes v nebi, ale skrze Ducha Svetého sa nasťahujú do človeka, ktorý uverí v Ježiša, znovu zrodí sa a tento človek je svetkom Ježiša Krista, jeho zmrtvých stania, a je dedičom mena, ktoré je nad každé meno. Mena pána Ježiša Krista, pred ktorým sa musí skloniť každá choroba, každý problém. A preto aj našou obrovskou túžbou je, mojou obrovskou túžbou je, aby sa toto video dostalo k čo najväčšiemu počtu ľudí. Takže, bratia a sestry, budem sa na záver modliť a kľudne toto video pošlite ľuďom, o ktorých viete, že sú, že sú chorí, že potrebujú uzdravenie. A keď už počúvaš to video, po, počúvaš mňa, pozeráš toto video, uh, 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 dostalo sa nejakým spôsobom k tebe, pošli ho ďalej, aby aj ďalší ľudia mohli byť uzdravení, vyslobodení, aby mohli prijať väčší život. Uh, takže shrniem tých niekoľko myšlienok, ktoré som hovoril. Boh miluje každého človeka. Preto poslal svojho syna, ako je napísané, lebo tak Boh miloval svet aby nezahynul, ale väčšný život mal každý, kto v neho uverí. Boh miluje ľudí. Bohu prišlo, Ježišovi prišlo lúto a preto uzdravoval týchto nemocných. Nech trpíš na akúkoľvek nemoc, na akúkoľvek chorobu. V evaneliach čítame, že Ježiš uzdravoval všetkých z rôznych neduhov, z rôznych chorôb, dokonca paralizovaných ľudí, chromých ľudí. Ja vám chcem povedať jednu vec, že nehovoríme len nejaké teórie. Pavol hovorí, že nedovolil by som si hovoriť o veciach, ktoré som nezažil, ktoré Boh neurobil skrze mňa. To isté vám chcem povedať, priatelia, na Božiu slávu, že toto nie sú teórie, ktoré hovoríme. Chcem vám vydať svedectvo o tom, že v našej službe, v našich zboroch, kde slúžim kázaním a vyučovaním Božieho slova, sme videli to, ako hluché uši sa otvorili. Človek, ktorý bol niekoľko rokov hluchý, lebo mu odumrel v uchu nerv, bol takto uzdravený Božou mocou. Modlili sme sa za ňoho. Nebol to človek, ktorý patrí do našej cirkvi. Prvýkrát prišiel, lebo sa dopočul, že medzi nami Boh uzdravuje. Vložil som mu prsty do uši, tak ako to robil Ježiš, lebo som jeho následovník, lebo som jeho učeník. A povedal som v menejšia Krista, hluchý duch, výjdi z neho. Veď pred chvíľou si povedal, že tam mal nejaký nerv poškodený a teraz hovoríš nejaký hluchý duch. Dobre, ten hluchý duch, duch hluchoty, spôsobil niečo s nervom toho človeka. A niekto povie, ja také veci neverím. Vieš čo je zaujímavé? Že ten človek takto začal počuť. Lebo hluchý duch odišiel. Duch hluchoty odišiel z jeho života. A samozrejme sme sa aj modlili a povedali sme, nebeský otče, žiadame ťa, aby si obnovil ten nerv, fungovanie toho nerva v jeho uchu. A Boh to urobil. Bolo tam niekoľko desiatok ľudí, ktorí to môžu dodnes, proste žijú, môžu to dosvedčiť. V Litovskom Mikuláši sa to stalo, keď sme robili liečenia, uzdravujúce kampane. Tedy bolo mnoho ľudí uzdravených z bolesti kolien, klbov, proste chrbtic, hlavy. Mnoho bolesti odišlo. Ale nielen bolesti, ale... ale mh, nejaké psychosomatické záležitosti, priatelia. Ja hovorím taká vec ako hluché uši. V Košici sme boli svetkom zázraku, kedy jedna sestra medzi nami bola uzdravená, bola nevidomá, z úplnej slepoty bola uzdravená. Bola niekoľko rokov slepá, lebo nevidomá, lebo, lebo mh, kvôli skleroze multiplex, mh, Proste, proste prestala vidieť. Má to potvrdené od lekárov, že je nevidoma a jej zrak bol úplne obnovený. Dneska si číta Bibliu. Niekoľko ľudí z rakoviny bolo uzdravených a niekoľko z vážneho štádia, kedy im lekári dali niekoľko týždňov života. Sú ľudia, ktorí žijú už vyše 20 rokov po modlitbe a sú úplne čistí. Proste ich organizmus je úplne obnovený, uzdravený. A ľudia mnohokrát idú k rôznym šarlatánom, ľudovým liečiteľom, hľadajú nejaké, nejaké vo východnej mystike proste, hľadajú v akupunktúre, idú si nechať čistiť čakry a neviem čo všetko, hľadajú v rôznych duchovných prúdoch uzdravenie. Ale priatelia chcem vás varovať, Bože slovo hovorí, že sú len dve že do duchovného sveta sa dá vstúpiť, keď človek vstúpi do duchovného sveta len do dvoch kráľovstiev. Kráľovstvo temnoty a kráľovstvo svetla. Do kráľovstva svetla človek môže vojsť len cez poznanie Božieho syna Pána Krista, cez pokánie zo svojich riekov, cez znovuzrodenie sa, cez vieru v Krista, skrze nasledovanie Božieho slova. Jediným prostredníkom medzi Bohom a ľuďmi je Nazarecký Ježiš. Je to cesta, o ktorej hovorí Biblia. Ak človek zažije nejakú duchovnú silu, aj keby zažil uzdravenie, ale nejde cestou skrze nazareckého Ježiša Krista, tak človek sa dostáva do kráľovstva temnoty. Preto mnohokrát ľudia, ktorí sú aj uzdravení na rôznych e, seansách e, rôznych okultistov, liečiteľov, špiritistov a neviem koho, tak nakoniec s ich životom je to horšie, ako to bolo predtým. Možno z nejaké veci sú uzdravení, ale časom prídu na to, že trapenie je ešte horšie, ako bolo. A čo je najhoršie, demonické sily začnú pôsobiť v životoch týchto ľudí. Ale nejdem o tomto hovoriť, to nie je naša téma. Len vás sem varovať pred týmito vecami, lebo Bože Slovo nás varuje pred takýmito vecami. A to je zaujímavé, že ľudia idú na takéto veci. Prečo? Lebo nikto tam od nich nežiada pokánie. A mnohí ľudia nejdú na svetlo, aby ich skutky nešli na svetlo, povedal Ježiš. Mnohí ľudia chcú radšej zostať v riechoch, preto nejdú za Bohom. A ja ti chcem dnes povedať. Aj keby si žil akokoľvek v hriechu, akokoľvek bezbožný život, Ježiš ťa dnes chce uzdraviť a chce sa ti dať spoznať. V Božom kráľovstve je to tak, že dobrota Božia vedie ľudí k pokániu. Ježiš neprišiel dať spasenie, uzdravenie len tým ľuďom, ktorí sú pobožní, ktorí zanechali hriechy. Naopak, keď ľudia zažijú Božiu dobrotu skrze uzdravenie, mnohí práve vtedy uveria, zanechajú hriechy, lebo vedia, uveria tomu, že Ježiš im ponúka lepší život a lepšiu budúcnosť. Väčný život spolu s ním, vyslobodenie s riechou. a vidia, že je to niečo reálne, že tá moc Božia, ktorá ich uzdravila, vie ich vyslobodiť z tých poviazaní, ktorých už majú plné zuby, ktorých už majú dosť. A není to len o uzdravení. Môžeš byť poviazaný pornografiou, cudzoložstvom, drogami, alkoholom, čímkoľvek, rôznymi zlozvykmi, koho syn vyslobodí. Koho syn Boží vyslobodí, ten je skutočne slobodný. To je tiež súčasťou dobrej správy. Priatelia, to je to najpodstatnejšie. Boh ťa miluje, Bohu záleží na tebe, preto prišiel, aby maril skutky diablové. Čiže ďalšia myšlienka, ktorú som zdôrazňoval, ktorú chcem pripomenúť, je to, že nie Boh dáva choroby, nie je to trest za hriechy. Samozrejme, niektoré choroby a niektoré zlé veci sa dejú v živote ľudí ako následok hriechu. Je tu zákon seby a žatvy. Na niektoré hriechy príde kliatba. Ale Ježíš niesol zlorečenstvo, niesol kliatby, aby my sme mohli byť požehnaní, uzdravení. Aj toto Ježíš vyriešil. Samozrejme, kto chce zostať v hriechoch, pod kliatbami, pod mocou temnoty, môže zostať. Ale je tu dobrá správa pre tých, ktorí už majú toho dosť. Chcú sa vyslobodiť z toho temného života, a chcú prijať odpustenie hriechov, chcú prijať nový život. Chcú žiť slobodný život, väčší život. Aj po smrti, väčší život v nebi. Toto je súčasťou dobrej správy. Takže Boh ťa miluje. Boh uzdravuje všetkých ľudí. Boh chce uzdraviť všetkých ľudí. Keď Ježiš vysel na kríži, niesol hriechy všetkých ľudí vo všetkých generáciách. Keď Ježiš vysel na kríži, niesol naše nemoci, naše neduhy. O tom hovorí prorok Izaiáš. 53. kapitola, 4. 5. 6. verš. Ale on niesol naše nemoci, vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý Bohom bytý a strápený, ale on bol prebodnutý pre naše priestupky, zmučený pre naše nepravosti. On znášal trest za náš pokoj, jeho jazvami, jeho modrinami sa nám dostalo uzdravenia. My všetci sme blúdili ako ovce, všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávost všetkých nás. Strápený pokorne trpel a neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. A neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. A tak ďalej, a tak ďalej. Prorok Izaiáš prorokuje o utrpení mesiáša na kríži. A toto sa stalo na kríži. On niesol naše choroby, on niesol naše nemoci, on niesol naše hriechy. Preto ty už nemusíš niesť, nemusíš byť otrokom hriechu. On niesol trest za naše hriechy. Ježiš nie len trpel na kríži, ale bol vzatý do pekla, do podsvetia, kde trpel trest za naše hriechy, kde nám vydobil väčšie spasenie. Ježiš trpel na kríži, Ježiš trpel v pekle, Ježiš zaplatil plnú cenu a povedal, že je dokonané. Finito. Nepovedal pokračovanie na budúce. Pokračovanie o 2000 rokov. Pokračovanie bude v tom, že sa budete postiť, modliť, zarobíte si. Na... Nie. Bože slovo hovorí, že spasenie je z milosti zadarmo skrze vieru v neho. Slovo spasenie Sodzov v grečtine znamená nielen odpustenie hriechov, nielen väčší život, prijatie väčšieho života. Slovo sozo, spasenie, znamená aj uzdravenie, vyslobodenie, záchranu, tie veci, o ktorých dnes hovoríme. Dokonca vyslobodenie z chudoby. Vyslobodenie z každého trápenia, z každého následku hriechu. Vyslobodenie z depresie, vyslobodenie zo smutku. Všetko, čo hriech spôsobil v živote človeka. Ježiš vie obrátiť smutok na radosť, hriech na spravodlivosť, chorobu na zdravie, slabosť na silu. Ježiš mení všetky minusy na plusy. Všetky minusy, ktoré spôsobil hriech, mení na plusy. Halelúja. Toto je dobrá správa. Čiže budeme sa dnes modliť. Budem sa modliť. Ja som ťa chcel povzbudiť, že Boh aj dnes uzdravuje. Hovoril som ti na základe Božieho slova, alebo viera je z počutia Božieho slova a hovoril som ti aj na základe osobných skúseností, ktoré mám s Bohom. Videl som nohy dorast o niekoľko centimetrov. Modlil som sa za niekoľko ľudí, ktorým norastla noha. Jednej páňa aj o 5-6 cm dorastla noha. Musela si dať do, do, dole vložku, ktorú nosila na to pánke, aby mohla normálne odísť. Mnoho svedectiev by sme mohli povedať. Je toho naozaj mnoho, sú to stovky a tisíce ľudí, ktorí boli uzdravení na našich sromaždeniach. Robí to Ježiš, ktorý žije v nás. Ježiš povedal nám, aby sme, sa, aby sme ľuďom slúžili uzdravením, aby sme kladli ruky na nemocných, aby sme vyhaňali démonov, aby sme uplatňovali autoritu v jeho mene. Ale on je ten, ktorý uzdravuje. Jeho duch prebýva v nás a uzdravujúca moc Božia, ktorá vytekala z Ježiša. Keď sa ho napríklad dotkla žena s krvotokom, moc Božia vprúdila do jej života, ona bola uzdravená. Aj teraz, keď sa bude modliť na obrazovku, moc Božia bude uvoľnená do tvojho života. Ešte raz, nemoc nedáva Boh. Ako sme čítali v tom verši na začiatku. Ježiš chodil dobre činiac, uzdravujúc všetkých nemocných, ktorí boli utláčaní od diabla. Choroba je utlak od diabla. A Ježiš prišiel, aby maril skutky diablové. A Ježiš uzdravoval nemocných. Nemoce choroby nie sú Božie skutky. Nemoce choroby sú diablové skutky. Ježiš uzdravuje. Satan je utláčateľ, Ježiš je uzdraviteľ, je vysloboditeľ. Boh sa zjavil vo svojom slove, že ja som Jahve Rafa, hospodin, ktorý ťa uzdravujem. Boh urobil zmluvu so svojim ľudom. A vám, ktorí patríte už Ježišovi, ktorí veríte v Boha, ktorí ste sa dali pokrstiť na základe svojej viery, chcem pripomenúť, že my máme zmluvu s týmto Bohom, ktorý sa zmluvne zaviazal byť našim uzdraviteľom. On hovorí, ja som hospodin, tvoj Boh, ktorý ťa uzdravujem. Neustále, ja, ktorý žijem v tebe, moja uzdravujúca moc prúdi v tebe a uzdravuje ťa. Deje sa to však na základe tvojej viery a tvojho vyznania. Prvnež sa budeme modliť, chcem ešte povedať na záver jednu myšlienku pre vás, ktorí veríte Pánovi. Pre vás, bratia a sestry. Uh, jednu myšlienku, ktorú mi pripomenul Svätý Duch, keď, keď som sa modlil uh, pred týmto vysielaním. Uh, mnoho ľudí čaká na Boha, že ich Boh uzdraví. Modlili sa k Bohu a neprejavilo sa to. A pýtajú sa, prečo? Prečo Bože, nie som uzdravený? Modlil som sa k tebe. Alebo povedia alebo sú vyučení Božiemu slovu, povedia, nepovedia takú vec, že prečo si ma neuzdravil, keď som sa modlil k tebe, ale povedia, modlil som sa k pánovi vo viere a ja už len čakám, kedy ma Boh uzdraví. Alebo kedy Boh uzdraví toho človeka, za ktorého som sa modlil. Čakám na Boha. Čakám na Boha. Čakám už dlho a nič sa nedeje. A ľudia začnú aj postupne strácať vieru. Ja vám chcem nespovedať jednu vec, že nie my čakáme na Boha, Boh čaká na nás. Písmo hovorí, že je to modlitba viery, že je to modlitba z viery, ktorá pozdvihne chorého, ktorá pozdvihne nemocného a pán vstúpi do toho a uzdraví človeka na základe modlitby viery. A modlitba viery je založená na tom, čo už Ježiš urobil na kríži, čo sa stalo. Lebo Biblia hovorí, jeho krvavé rany nás už uzdravili. Uzdravenie nám nielen náleží, uzdravenie nám patrí. A keď si prijal Ježiša za svojho spasiteľa a pána, keď sa Ježiš nasťahoval do tvojho vnútra, uzdravenie sa nasťahovalo do tvojho vnútra. Svetý duch je v tebe, on je prameň uzdravej, uzdravujúci, on je prameň uzdravenia, prameň živej vody a uzdravenie môže prúdiť na základe tvojej viery do každej bunky tvojho tela. Nie je to tak, že ty čakáš, kedy ťa Boh uzdraví. Jeho krvavé rany ťa už uzdravili. Uzdravenie ti náleží, uzdravenie ti patrí. Ježiš zaplatil za uzdravenie z každej choroby, z každej nemoci. Boh, Otec, už ti dal uzdravenie vo svojom synovi. Jeho krvavé rany nás už uzdravili minulý čas. To je napísané v Biblii. Ale čo teda robiť, keď sme sa modlili a uzdravenie neprichádza? Áno. Niekedy a mnohokrát sa stane zázrak. Modlíme sa za ľudí, kladieme ruky v mene Ježíš, ako som povedal, predlží sa noha. Alebo, alebo človek začne vidieť, hej. Alebo sa uvolní ucho. Stane sa zázrak, stane sa to hneď, manifestuje sa to hneď, prejaví, ukáže sa to hneď na mieste. Napríklad to uzdravenie ucha, to bol zázrak. Predlženie tej nohy, čo som spomínal, to bol zázrak. To sa stalo pred našimi očami. Ale napríklad viaceré uzdravenia z rakoviny boli uzdravenie. Aj také, je, aj také sú svedectva. Ja osobne som to nikdy nezažil cez moju službu, ale sú uzdravenia, že boží mužovia sa modlili, že človek mal nádor, chytili ten nádor a strhli ho v menejšia Krista. Človek bol uzdravený. Alebo len položili ruky a ten nádor proste odpadol z človeka a mal úplne novú kožu vytvorenú. Ale, ale veľakrát, keď sa modlíme, to je rozdiel medzi zázrakom a uzdravením. Uzdravenie je postupné. Je prirodzené uzdravenie skrze lieky napríklad. My náš sme proti lekárom. My nie sme proti liekom. My nie sme proti medicíne. E, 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 lekári idú za tým istým cieľom. Pomôcť ľuďom. Ale mnohokrát aj medicína, aj lekári vedia pomôcť človeku do určitej miery a potom nie. Hej. A človek nemusí prechádzať mnohé procedúry, môže byť uzdravený nadprirodzene. Čiže je tu prirodzené uzdravenie skrze lieky, lekárskú pomoc, aj tu nadprirodzené uzdravenie hej, skrze moc Božiu, skrze Svetého Ducha, skrze vieru. A toto je rovnako postupné. Je to postupné. Hej. Čiže keď sa neudeje uzdravenie hneď, Teraz, keď sa budeme modliť, mnohí budete uzdravení hneď pri obrazovke. Bolesť odíde, uh, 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 ja neviem, stanú sa veci, ktoré hneď budete môcť vyskúšať. Ale nebuďte smutní, nebuďte znechutení, keď, keď sa to neprejaví hneď. Uh, treba ísť ďalej vierou. Treba ísť ďalej vierou a to znamená, to znamená jednu vec, že keď sa neprejaví uzdravenie. Vy, ktorí ste veriaci a poznáte pána, písmo hovorí, že nám dal autoritu. Nie my čakáme na Boha, to chcem povedať. On čaká na nás, kedy uplatníme autoritu. Keď sa modl za uzdravenie a sa to neprejavilo hneď, ty môžeš robiť dve veci. Vtedy je dve, tri veci dobre robiť. Môžeš chváliť pána, môžeš mu ďakovať, že ťa uzdravil. Žiješ vierou, a nie videním, necitením. Niekedy sa pomodliš za uzdravenie a neprejaví sa to hneď. Necítiš, že tá bolesť odišla. Necítiš nejakú zmenu. Ale to je viera. To je viera, že chodíme vierou a nevidením. Že veríme, že nás Otec počul, lebo sme sa modlili podľa jeho vôle a že nám dal, o čo sme prosili. Uplatnili sme autoritu v mene Ježiš, pokarhali sme chorobu a veríme, že choroba musí odísť že diabol musí prepustiť toho človeka, nesme ho viac trápiť. Že démon musí odísť. Hej? A čo robíme? Chválime pána. Napríklad ľudia, za ktorých som sa modlil za uzdravenie z rakoviny, tak som im povedal jednu vec. Vždy, keď ťa to začne bolieť, vždy, keď diabol ti to bude pripomínať, keď ti bude kresliť scenáre, že zomrieš, že budeš vidieť tie obrazy, ako ťa vkladajú do zeme a podobné veci. Vždy, keď ťa diabol začne otravovať, začni chváliť Boha, povedz mu, Otče, ďakujem. Ja som sa vtedy s pastorom zjednotil vo viere, že som uzdravený a verím tvojmu zaslúbeniu. Verím tomu, na čom sme sa zjednotili. My sme použili autoritu v mene Ježiš. Napríklad, keď hovorím o rakovine, to je duch smrti. Pokarhal som rakovinu, povedal som rakovina, vyschni od koreňa, duch smrti, výjdi z toho človeka, ja karham tú rakovinu, zlorečím jej, nech, nech vyskne od koreňa. Duch smrti vidí z toho človeka. A potom som povedal tomu človeku, každý deň ďakuj pánovi, že si uzdravený, že jeho krvavé rany ťa uzdravili, že je verný, že jeho slovo je pravdivé. A niekedy je to uzdravenie postupné. Niekedy dokonca sa stalo aj to, že tá bolesť sa zväčšila a tá rakovina začala narastať ale vtedy treba zostať vo viere. Ako čítame o Abrahamovi, ktorý je otcom našej viery. Že keď sa modlil, že nezapochyboval v nevere, keď hľadiel na svoje odumreté telo a na odumretý život sárin. Oni verili v zaslúbenie, že počnú vo svojej starobe, že počnú dieťa vo svojej neplodnosti. Aj napísané v Rímanom 4. kapitole, v 20. verši a ďalej, až po 22. verš, že neochabol v nevere keď hľadel na svoje odumreté telo. Ty nesmieš ochabnúť vo viere, keď hľadíš na tú bolesť, na to trápenie, ktoré je v tvojom blížnom, za ktorého sa modlil, alebo vo svojom tele cítiš ešte tú bolesť, to trápenie. Nehľadíš na rengeny, nehľadíš na CTčka, aj na to môžeš hľadiť. My nepopierame realitu. Keď je tam bolesť, je tam bolesť. Keď je tam nádor, je tam nádor. Ale my vieme, že okrem tejto reality, ktorá je viditeľná, je tu realita, ktorá je v duchu, ktorá je v Kristovi, ktorá je vyššia. Je tu neviditeľná realita, ktorá sa stane viditeľnou skrze našu vieru. A preto neochabneš vo viere. Ako je o Abrahamovi, neochabol vo viere, ale vzdával Bohu vďaku, chválil Boha, lebo pokladal za verného toho, ktorý dal zaslúbenie o zaslúbení Božom nezapochyboval v nevere, ale bol plne presvedčený o tom, že ten, ktorý dal zaslúbenie, je verný. Takže ani ty nepochybuj v nevere. Ak si sa modlil, alebo ak sa budeme dnes modliť, ty príjmi to uzdravenie a začni chváliť Boha, že ťa uzdravil. Či to cítiš, alebo necítiš. Vidíš, alebo nevidíš. Začni Boha chváliť deň čo deň. Či sa to bude zlepšovať, alebo zhoršovať, Mnohí budú uzdravení práve teraz hneď, keď sa budeme modliť. Ale ak by sa to neprejavilo hneď, len ďakuj pánovi, chvál ho a očakávaj, a očakávaj, že sa to stane svojim časom. Ale nie v tom zmysle, že očakávaj. Lebo to chcem povedať dnes k vám veriacim, že mnohí ľudia čakajú, ale modlitba viery znamená prijať Prijať to teraz. Viera je teraz. Nádej je v budúcnosti. Je dobré mať nádej. Dobrých vecí. Nádej na dobrú budúcnosť. Nádej na nebeské kráľovstvo. Nádej na nebo. Nádej na vytrhnutie. Ale viera je plné presvedčenie. Že to, čo Boh povedal, že to tak je, že to tak je. A Bože slovo hovorí o krvavé rany, vás uzdravili. A preto uzdravenie. Nestačí sa za uzdravenie modliť uzdravenie treba prijať. Hej? E, za niektoré veci sa modlíme opakovane, keď sa prihovárame za vládu, za národ, za prebudenie. Je to prímluvná modlitba za druhých ľudí, ale keď príjmaš spasenie, keď príjmaš uzdravenie, keď príjmaš naplne Duchom Svetým, to je modlitba prijatia, modlitba viery. Kedy príjmaš a kľúč je prijať, Mnohí ľudia sa modlia za uzdravenie, o Bože, otče, uzdrav ma, otče, uzdrav ma. Potom sa čeknú, vyskúšajú sa, bolí ich to, na druhý deň vstanú, o týždeň ešte je to také nejaké. A potom sa modlia, páne, uzdrav ma, uzdrav tohto môjho blížneho. Vidíš, ako trpí, vidíš, ako sa trápi, uzdrav ho, páne. Ale písmo hovorí, že modlitba viery uverí v ten moment, keď sa modlíš. Ježiš povedal, aby sme verili, že príjmame vtedy, keď sa modlíme a budeme to mať. Nie sme takí, že uveríme vtedy, keď to uvidíme. Keď to uvidíš, už nemusíš tomu veriť. Uveriť tomu treba vtedy, keď to nevidíš, keď to necítiš. To je viera, že veríš viac Božiemu slovu, Božiemu zaslúbeniu, Božiemu faktu, že v Kristovi si bol už uzdravený, ako veríš tomu, čo cítiš, čo vidíš. To je viera. To je modlitba viery, to je prijatie. Čiže kľúčový moment je povedať, ja to príjmam teraz v mene Pána Ježiša Krista. Príjmam svoje uzdravenie. Lebo Ježiš na kríži vydobil uzdravenie. Do teba bolo vložené uzdravenie skrze Svetého Ducha. Ak si ešte neprijal Ježiša Krista, aj ty môžeš byť uzdravený, možno si ateista, možno si ešte nikdy nepočul takto dobrú správu. A to uzdravenie ešte nie je v tebe, ale ono sa neuvoľní z teba, z Ducha Svetého, ktorý je v tebe, ale uvolní sa z Ducha Svetého, ktorý ešte nie je v tebe, uvoľni sa skrze modlitbu viery, ktorú sa budeme modliť. Uvoľni sa to uzdravenie kvôli našej viere, ktorú sa budeme modliť, my modlitbu viery s bratmi, sestrami teraz, aby sa Boh teba dotkol, aby ťa uzdravil. Uvoľníme to uzdravenie do teba. Keď si veriaci, potrebuješ prijať to uzdravenie. Aj ty, keď ešte nepoznáš pána, potrebuješ prijať to, keď sa budeme modliť, potrebuješ povedať áno, príjmam to, beriem to. V podstate viera je taká neviditeľná ruka. Ruka tvojho ducha, vnútorného človeka, ktorého nie je vidieť. Vieš, že si vnútorný človek. Telo je, len, telo je len tvoj príbytok. Keby ti odsekli ruku, stále si to ty. Keby ti odsekli druhú ruku, keby ti odsekli nohu, ďalšiu nohu. Aj tak si to stále ty. Ty si viac než telo. Keď zomrie tvoje telo, tvoj duch, tvoja duša, tvoj vnútorný človek pokračuje buď v pekle, buď v nebi na veky. A dobrá správa je, že nemusíš ísť svojim hriechom do pekla, ale do neba a byť s Bohom na veky, keď príjmeš dnes Ježiša ako svojho spasiteľa pána. Aj túto možnosť vám dám, ktorí ešte ste nedali svoj život Ježišovi, ktorí nemáte istotu, že po smrti by ste šli do neba. Tak, ako môžeš prijať dnes uzdravenie, budeš môcť prijať spasenie, odpustenie hriechov, väčší život. Čo by človeku pomohlo, keby získal aj celý svet a svoj duši by uškodil, svoju dušu by zatratil na veky v pekle, povedal Ježiš. Čo by človeku pomohlo, keby získal celý svet? Čo by človeku pomohlo, že bol uzdravený z rakoviny? Že by jeho hluché uši začali počuť? Že by jeho noha dorastla? A nakoniec by skončil na veky v pekle. Vo väčšom zahynutí. Takže nie len uzdravenie svoje dnes príjmy, ale príjmy väčšie spasenie príjmi odpustenie svojich hriechov A nech Boží život vstúpi do teba. Nech Svätý Duch vstúpi do teba. A ako ja dnes ti prinášam uzdravenie, ty budeš môcť prinášať uzdravenie ďalším ľuďom. To nie je o špeciálnych ľuďoch. Ja nie som nejaký guru, nejaký uzdraviteľ. Ja som nasadovník Ježia Krista. Ja som obyčajný človek, ktorý uveril v Krista, ktorý uveril Božiemu slovu. Ja robím to, čo viem urobiť. Položím ruky, poviem modlitbu, poviem príkaz v mene Ježiš. Ale uzdravenie pochádza od Boha. Uzdravujúca moc Božia vyteka z Neho, ktorý žije vo mne. My sme len hlinenou nádobou, ale On je ten vzácný obsah, hovorí Božie slovo. A ty, keď uveríš v Krista, tá rieka života začne prúdiť v tebe. Rieka pokoja, rieka radosti, rieka odpustenia hriechov. Vyslobodí ťa tá rieka, ten prúd Svetého Ducha z tvojich poviazaností, z tvojich riechov. Takže toto je dobrá správa. Tvoje hriechy boli odpustené. Môžeš sa dnes zmieriť s Bohom a navratiť sa k Nemu a žiť s Ním na veky. Bola zaplatená cena za tvoje nemoci. Môžeš a máš byť dnes uzdravený. Príjmi svoje uzdravenie príjmeš dnes svoj zázrak. Mnohí budete v tú chvíľu uzdravení. Mnohí zázračným spôsobom, teraz hneď, tu a teraz, ako to počúvaš. Niektorí ste už teraz uzdravovaní, už teraz tá bolesť odchádza, teraz ťa už pán uzdravuje, teraz už vyskúšaj tie veci v mene Ježiša Krista. Bolesť odchádza z niektorých ľudí. Teraz už vás niektorých pán uzdravuje. Ešte predtým, než sa budeme modliť. Už teraz to cítim v duchu svojom. Už cítim, že tá rieka uzdravenia prúdi k niektorým z vás. A Pán uzdravuje ľudí z bolesti. Bolesť odchádza. Čekni, vyskúšaj to. Vyskúšaj tú bolest, že už odišla. A ideme sa teraz modliť. Halelúja. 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 Nebeský Otče, ja ti ďakujem. Ďakujem ti že stojím teraz pred tvojou tvárou. Ďakujem ti za autoritu, ktorú mám v mene Pána Ježiša Krista. Nad každou chorobou, nad každým démonom, nad všetkou silou nepriateľa. Ja ti ďakujem, že môžem uplatniť túto autoritu v mene Pána Ježiša Krista. Ja ti ďakujem, Otče, že si dal svojho syna, že Ježiš zomrel za nás na kríži pre naše hriechy a že niesol naše nemoci a že jeho krvavé rany nás uzdravili. Že uzdravenie náleží každému človeku, ktorý ma vidí, ktorý ma počuje, náleží každému človeku. A preto, práve teraz, ja sa modlím, Otče, nech Tvoja uzdravujúca moc prúdi k týmto ľuďom. Nech sú uzdravení. Buď uzdravený. Teraz v mene Pána Iša Krista. Napomínam každú chorobu, napomínam každého ducha nemoci, vidí z toho človeka. Ukončujem tú chorobu v mene Pána Iša Krista. posielam slovo uzdravenia. Buď uzdravený, buď vyslobodený zo svojho trápenia, buď uzdravená v mene Pána Ježa Krista. Halelúja. Povedz, ja príjmam svoje uzdravenie. Povedz, ja to príjmam teraz v mene Ježiš. Povedz to, ja to príjmam. Príjmam to v mene Ježiš. Príjmam svoje uzdravenie. A povedz, z čoho príjmaš uzdravenie? Keď ťa bolela hlava, povedz, príjmam uzdravenie od bolesti hlavy. Halelúja. Teraz prúdi uzdravujúca moc Božia. Teraz pán uzdravuje. Teraz pán uzdravuje. Alergie. Všetko je možné. Hluché uši môžu byť otvorené. Slepé oči môžu byť otvorené. V mocnom mene Pána Ježa Krista hovorím, nech sa otvoria hluché uši. Nech ľudia, ktorí nemohli vidieť, začnú vidieť. Teraz, teraz v mene Ježiš. Nech sa obnoví tvoj zrak. V mene Pána Ježa Krista prikazujem tej migrene. Vidi v mene Ježiš. Vídi, vídi, vídi migréna. Vídi, vídi z tých ľudí. Bolesti hlavy odjdite v mene Pána Ježa Krista. Haleluja. Haleluja. Moc Božia nech prúdi do tvojej chrbtice, do tvojich krížov. Do tvojho bederného klbu, do tvojich kolien. Haleluja. Pán uzdravuje teraz kolena. Uzdravuje koleno. Uzdravuje koleno. Uzdravuje lave koleno. V mene pána Ješa Krista. Keď ťa boli práve koleno, príjmi uzdravenie z pravého kolena. To sú slova poznania. Boh hovorí, čo uzdravuje, ale každý môže byť uzdravený. Nie len tá choroba, ktorú menujem. Ježiš zomrel za každú chorobu. A Akákoľvek nemoc, ja sa modlím, pán, nech sú obnovené obličky, nech je obnovená funkcia srdca. Oči ja sa modlím teraz. Za ľudí, ktorí sú chorí na COVID. Obzvlášť za bratov a sestry z našich zborov, pane. Haleluja sa modlím, pane, nech sú obnovené ich plúcia. Aj tí, ktorí prekonali COVID, nech sú úplne obnovené tvoje plúcia. Teraz mene Pána Ježa Krista. Nech je obnovené tvoje dýchanie. Nech je obnovené tvoje dýchanie. Nech sú absolútne dokonale obnovené tvoje plúcia. Mene Pána Ježa Krista. Nech je obnovené dýchanie. Nech sa viac nezadýchavaš. V mocnom mene Ježiš povedz, príjmam to, príjmam to, povedz, príjmam úplné uzdravenie z covidu, príjmam dokonalé dýchanie, povedz, príjmam úplné uzdravenie. Príjmi to, príjmi to teraz. Mnohí z vás to hneď pocitia, začni dýchať. Modlím sa za tých otče pred tvojou tvárou, ktorí sú teraz v nemocnici na lôžku, chorí na covid, bratia alebo sestry. Vzývam nad nimi meno Pánejša Krista, volám na meno Pánovo, volám na meno Pánejša Krista. Ty si povedal, že modlitba viery zachráni týchto ľudí. Ja sa modlím modlitbu viery. Zjednocujem sa teraz s bratmi, sestrami, ktorí pozerajú a veria. My sa zjednocujeme v mocno mene Ježiš. A hovoríme uzdravenie, pozdvihnutie každého brata, každej sestry, ktorí sú nemocní na COVID. Modlím sa aj za tých, ktorí nepatria do církvy, keď pozeráš toto video a si chorý na COVID, alebo počúvaš moje slova, alebo máš niekoho blížneho v nemocnici, postaraj sa o to, aby videl toto video, aby počul tieto slova. Alebo keď to nie je možné, ja sa aj teraz modlím za týchto ľudí, ktorí to pozerajú, počúvajú. Aj za tvojich blížnych, ktorých máš v nemocnici. Možno sa nevieš k ním dostať, ale ja sa modlím. V mene Pána Iša Krista. Nech uzdravujúca moc Božia zostupí na týchto ľudí. Nech sú vyslobodení z toho trápenia. Ale buď aktívny, modli sa aj teraz ty. Možno sa nikdy k Bohu ešte nemodlil. Možno si ešte neprijal za svoj pána spastila. Začni sa modliť teraz k Bohu. A povedz Bože, zachráň môjho manžela, moju manželku, moje dieťa, mojich rodičov. Nech nezomru, nech žijú. Nech ti slúžia. Budeme ti slúžiť, páne. Zachraň nás. Uzdrav. Začni sa aj ty modliť k Bohu. Aj ja sa modlím, oček, kto sa teraz modlí za svojho blížneho, koho má v nemocnici. Modli sa tak, ako vieš, modlitba je to, že vlastnými slovami voláš k Bohu. A ja sa modlím. Nech títo ľudia, za ktorých ide modlitba pre trón tvojej milosti, nech sú uzdravení. Teraz v mene páne Ježia Krista beriem autoritu a karham karham ten koronavírus, nech úplne vyschne od koreňa tá práca v organizme týchto ľudí. V mocnom mene Pána Iša Krista. Modlím sa za nadprirodzenú ochranu pre Tvoj ľud, Pane. Prikry nás svojou svetou krvou. My Ti ďakujeme, Pane, za nadprirodzenú ochranu v Kristovi Ježišovi. Halelúja. V Jeho krvi akákoľvek nemoc, akákoľvek choroba. Modli sa k pánovi. Ty vieš, čo ti je. Povedz Ježiš, príjmam uzdravenie od teba. A povedz, z čoho príjmaš uzdravenie. Je to takto jednoduché. Toto je modlitba. Toto je uplatnenie autority. Teraz sa to deje. Teraz sa to deje. Keď toto počúvaš, keď toto pozeráš, vyskúšaj veci, ktoré si nemohol urobiť. Ktoré si nemohla urobiť. Vyskúšaj tie veci. Vyskúšaj chôdzu. Vyskúšaj ruku. Vyskúšaj veci, ktoré si nemohlo robiť. Niektoré veci nevieš vyskúšať. Budeš musieť ísť skontrolovať k lekárovi. Boh vie nahradiť celé orgány. Vie ti dať nové obličky. Vie uzdraviť veci, Vie, vie odstrániť umelé veci, ktoré dali lekári do tvojho tela a vie ti dať nahradiť to skutočnými orgánmi. A ja sa modlím o nech sa to deje. Ja sa modlím, nech povstáva nádej, nech povstáva viera a nech teraz ľudia príjmajú uzdravenie. Haleluja, len teraz povedz, ako stojíme pred Božou tvárou, možno sa nevieš modliť, len povedz, z čoho príjmaš uzdravenie. Pomenuj tú chorobu. s vierou, že to hovoríš pred Bohom a že On uzdraví to, čo pomenuješ. Otče, ja sa modlím v mene Pánejša Krista. Tí ľudia, ktorí vypovedali tieto choroby vo viere, že budú uzdravení, nech sú uzdravení teraz, v mocnom mene Ježiš. Buď uzdravený, buď uzdravená, buď vyslobodený zo svojho trapenia. Haleluja, otče, ja ti ďakujem za množstvo zázrakov, za množstvo uzdravení. Ja ti ďakujem, že toto video sa bude šíriť od človeka k človeku, že mnohí budú uzdravení. Ja ti ďakujem, Pane, za zázraky, za uzdravenia. A teraz vrchol, vrchol, priatelia, teraz, ak sa ťa Boh dnes dotkol, ak rozumieš tomu, že si hriešný človek, nechceš ísť do pekla, nechceš zahynúť kvôli svojim hriechom na veky, teraz príjmi Ježiša za svojho pána spasiteľa. Biblia hovorí, že všetci srešili, nemajú Božiu slávu. Ale preto prišiel Ježiš aby zomrel za naše hriechy. Vstal z mŕtvych, porazil diabla a každý, kto by volal na meno pánovu, bude zachránený, bude spasený. To hovorí Biblia. Kto v srdci uverí tomuto evanieliu, ktoré si dnes počul a ústami vyzna Ježiša ako svojho pána a spasiteľa, bude zachránený, lebo srdcom veríme na ospravedlnenie, ale ústami vyznávame na spasenie, na záchranu. A preto ak si aj veriaci človek, veríš v Boha, veríš v Ježiša, veríš, že Ježiš zomrel na kríži za naše hriechy, veríš, že ho Boh skresil z mŕtvych, ale ešte nikdy si nepozval Ježiša do svojho života, aby bol tvojim pánom a spasiteľom, urob to teraz. Duch svätý vstúpi do tvojho života. Boh vstúpi do tvojho života, odpustí ti hriechy. Povedz nebeský Otče, ďakujem, že ma teraz počuješ. Verím, že Ježiš je Boží syn. Verím, že nazarecký Ježiš zomrel aj za moje hriechy. Verím, že vstal z mŕtvych. A ja dnes, Ježiš, prichádzam k tebe. Prosím ťa, odpusti mi moje hriechy. Daruj mi večný život. Príjmam. Príjmam ťa za svojho pána. Príjmam ťa za svojho spasiteľa. Zanechávam hriechy. Zanechávam starý spôsob života a rozhodujem sa nasledovať teba. Rozhodujem sa žiť podľa tvojho slova. Žiť nový život, ktorý si mi dnes daroval. Ďakujem ti, že dnes väčšnosť vstúpila do môjho života. Ďakujem ti, že ma teraz naplňa tvoj svetý duch. A ja sa modlím, Otče, nech Tvoj Svetý Duch naplní týchto ľudí, Pane. Nech Tvoja sláva teraz zostúpi, Nech Tvoj Svetý Duch ich naplní. Naplní Duchu Svetý. Ježiš, pokrsti Duchom Svetým. Haleluja. A teraz, keď z tvojich úst idú nejaké čudné zvuky, nejaké slova, ktorým nerozumieš, to je nebeská reč. Duch svätý ťa naplňa. Chelaro pronkon do brende ke bene Haleluja. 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 Duch svätý ťa naplňa. Večný život je v tebe. Haleluja. Otče, ja ti ďakujem za každé uzdravenie, za každý zázrak. Ja ti ďakujem za ľudí, ktorí boli spasení, ktorí boli zachránení, ktorí sa rozhodli zanechať hriechy a žiť nový život. Ďakujem ti, Otče, za toto všetko, čo sa dnes udialo. Haleluja. Ja sa modlím, Pane, aby týchto ľudí si upevnil vo viere, aby rástli a napredovali vo svojej viere. Modlím sa, Pane, aby si posilnil bratov a sestry, keď prijali dnes uzdravenie a ešte sa neprejavilo, aby vyznávali svoje uzdravenie, aby ťa chválili a ďakovali ti vo viere, aby uplatňovali autoritu v mene Ježíš, aby sa nevzdali, aby neklesali na mysli, ale aby pevne držali zaslúbenie, pevne držali vyznanie viery. Lebo ty si veľkňa z našho vyznania, ty pracuješ na základe našho vyznania. Posilni vo viere každého jedného v tomto boji viery. To mocno menej Ježiš. Amen, amen. Haleluja. Gratulujem každému jednému, kto dneska sa zmieril s Bohom. Písmo hovorí, kto má Syna Božieho, má väčší život v sebe. Ak si dnes a svojho pána, spasiteľa, Boh ti odpustil všetky tvoje hriechy. A začal si žiť nový život. Samozrejme, potrebuješ sa dozvedieť viac, ako tento nový život žiť, ako žiť s Bohom, ako uplatňovať vieru. Preto my, kresťania, sa stretávame každú nedelu, samozrejme nie teraz v čase lockdownu, ale môžeš ísť na stránku www.milosť.sk a môžeš tam vidieť rôzne vyučovania, kázania našich pastorov a môžeš rásť vo viere, ale ako náhle skončí lockdown, pozývame ťa na tie zhromaždenia v tom meste, v ktorom žiješ, môžeš si nájsť na tej stránke www.milosť.sk, najbližší zbor aj v Čechách, církev víry, na Slovensku zbory milosti a si pozvaný, aby si rastol vo viere, aby si spoznal svojich bratov a sestry, aby si bol povzbudený v tomto novom živote. Haleluja. Aby si spolu s nami mohol uctievať pána. Ako náhle sa skončí lockdown, radi ťa privítame v našich shromaždeniach na bohoslužbách. Je to tam všetko na tých stránkach. A eee, ale je potrebné raz ďalej, je potrebné spoznávať Boha. Začni sa k Bohu modliť každý deň. Začni si čítať Bibliu. Uh, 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 boh začne k tebe hovoriť. Zober Boha vážne, zanechaj hriechy. Boh ti odpustil dnes všetky tvoje hriechy. A pokáne znamená, že ich zanecháš. Máš silu ich zanechať, lebo už nie si otrok hriechu. Ten, ktorý je v tebe väčší. Takže je mnoho vecí, ktoré ťa Boh ešte naučí. Vyťazný život nad riechom a mnohé, mnohé iné veci, ako sa modliť, aby ťa Boh počul a si získal odpovede. Preto je dobré chodiť do cirkvi, rásť vo viere. Ale aj teraz, keď je lockdown, čítaj si Bibliu, modli sa, počúvaj kázne vyučovania na, na stránke milosti. E, a keďže z počutia viery, e, teda viera je z počutia Božieho slova, Mnohí ľudia boli uzdravení a porozumeli uzdraveniu a ako funguje viera práve skrze posolstva o viere, ktoré nemusíš len počuť, ale môžeš o nich čítať. Chcem niekoľko kníh odporučiť, ktoré hovoria o uzdravení. Tieto knihy si môžeš objednať na tej stránke www.milos.sk. Z tejto stránky si môžeš objednať v obchode, ktorý tam je internetovom v e-shope, tieto knihy. Sú to skvelé knihy, mnoho, mnoho ľudí po celom svete bolo uzdravených skrze tieto knihy. Je to uzdravujúci pokrm od Keneta Hegna, je to Ježiš uzdraviteľ od Kenyona a toto je taká hrubšia kniha, potom je taká tenšia a potom je tu taká brožuročka pre takých, čo neradi čítajú od Pitra Gemonsa, trikrát o uzdravení. Uh, veľmi silná kniha, veľmi silné posolstvo. Takže ktorúkoľvek z týchto kníh si môžeš objednať a môžeš sa posilniť vo viere. Uh, mnohé veci si možno pochopil a máš mnoho otázok, ktoré súvisia s uzdravením. Tu nájdeš odpovede na základe Božieho slova na tieto svoje otázky. Bude rast tvoja viera. Uh, samozrejme, čítaj Evanelia, čítaj o Ježišovi, čítaj o uzdravenia, ktoré sa diali a ktoré sa dejú aj dnes. Takže ešte raz, veľmi sa teším z každého uzdravenia, z každého zázraku, z každého človeka, ktorý bol dnes spasený, ktorý sa rozhodol nasledovať pána opakujem, je potrebné rozvíjať svoj nový život skrze čítanie Božieho slova, modlitbu skrze hneď ako to bude možné, aby si začal našľať bohoslužby vo svojom meste alebo v okolí, kde je najbližšia bohoslužba, letnično-charizmatická, kresťanská, nehovoríme o tradičnej bohoslužbe, kde sa kážu tradície ľudí, ale kde sa káže živé Božie slovo, kde sa modlíme za chorých, kde sa Duch Svety hýbe, lebo je veľký rozdiel medzi tradičným kresťanstvom, a medzi charizmatickým kresťanstvom, kde sa hýbe moc Božia, kde Boh koná tie veci, ktoré zaslúbil. Takže e, takúto zrušujúcu bohoslužbu sme dnes mali. E, ja som to takto vnímal pred pánom, že je potrebné sa modliť za chorých a e, povzbudiť aj veriacich, aby nečakali na pána, ale aby prijali, prijali uzdravenie. A verím, že si prijal uzdravenie. Keď si neprijal ešte ho teraz, príjmi teraz. Keď príjmeš, proste vieš, že ho máš. Či ho cítiš, či ho necítiš, vieš, že ho máš. Ako to vieš? Vierou. Lebo si ho prijal. Tá viera je tá neviditeľná ruka, ako som začal hovoriť a nedokončil. Viera je tá neviditeľná ruka, lebo ty si vnútorný človek, neviditeľný, duchovný človek. A vierou príjmeš z nebeského neviditeľného kráľovstva uzdravenie ako svojimi slovami. Keď povieš, že ja to príjmam teraz v mene Pána Iša Krista. Príjmam svoje uzdravenie vierou. Čiže nestačí sa len modliť a znova znova volať na pána. Dôležité je to v určitom bode prijať vierou a vedieť, že už si uzdravený a potom už len ďakovať Bohu, ďakovať pánovi deň čo deň za svoje uzdravenie, vyznávať svoje uzdravenie. A keď to nepovoluje napríklad tá bolesť, treba zobrať autoritu, povedať v mene pána Krista bolesť, odídi z mojej nohy, nesmieš tu zostať. A bojuj dobrý boj viery. Vidíš, že je to boj viery. To znamená, že tá bolesť, tá choroba sa nevždy ľahko podda, ale musí sa poddať. Buď sa vzdáš ty, alebo sa vzdá diabol. Buď sa vzdáš ty, alebo skôr sa vzdá tá choroba. Ty sa nevzdaj. Več je ten, ktorý je v tebe. Ježíš porazil samotného diabla, samotnú smrť, keď stál z mŕtvych. A tá moc Božia, ktorá vzkriesila jeho z mŕtvych, dnes žije v nás, ktorí sme uverili v Krista. A pred týmto menom pánejšia Krista sa musí skloniť každé koleno. Takže nevzdaj sa, vytrvaj pevný vo viere Vyznávaj Bože zaslúbenia, buď v tom pevný, neoblomný, diabol bude musieť ustúpiť. Nedaj sa oklamať tým, čo vidíš, tým, čo cítiš, tým, čo počuješ. Áno, bolesť, choroba niekedy je veľmi reálna, ale moc Božia je ešte reálnejšia. Haleluja. Haleluja, všetko sa musí podať tvojej viere. Všetko sa musí podať tvojej vytrvalosti, lebo Boh je verný svojmu slovu. A keď ty trváš na Božích zaslúbeniach, skončím tým, čo som čítal, čo som citoval z listu Rímanom zo 4. kapitoly. Abraham neoslabol vo viere, keď hľadel na svoje odumreté telo a na odumretý život Sárin. Nezapochyboval v nevere, ale ďakoval Bohu, vediac, že verný je ten, ktorý dal zaslúbenie že zaslúbenie nezlyha, že Božie slovo urobi to, na čo bolo poslané. Takže neočakávaj, že Boh ťa jedného dňa uzdraví. On ťa už uzdravil, jeho krvavé rany ťa už uzdravili. Ty si to už prijal a uzdravenie už v tebe pracuje. Aj keď ťa to boli, aj keď sa ešte neprejavilo, ty povedz, uzdravenie vo mne pracuje. Ja som už uzdravený. A všetky symptómy pominú. Kvôli mojej viere, kvôli menu Ježiš, kvôli Božej moci. Amen. Amen. Takže, bratia a sestry, vďaka pánovi za každé uzdravenie. Samozrejme, súčasťou našich stretnutí, našich bohoslúžieb, aj takýchto v online priestore, je naše dávanie, je naše uctievanie pána. A chcem povedať tým, ktorí poprvýkrát ste takto aj cez online priestor s nami, za ktorých sme sa modlili a boli ste uzdravení. Čo sa týka uzdravenia, Ježiš povedal, zdarma ste dávali, zdarma dávajte. Toto uzdravenie je zadarmo, je z milosti, je od Boha. Ježiš zaplatil tú cenu my si nechceme získať Božú priazeň, my si nekupujeme od Boha odpustky, odpustenie hriechu alebo uzdravenie. Nie, naopak, my sme z milosti zadarmo. Tak ako hovorí Evangelium, prijali odpustenie hriechov, uzdravenie, vyslobodenie a z tohto vďačného srdca, z tejto vďačnosti dávame na Božie dielo, aby ďalší ľudia boli spasení, uzdravení, aby Božie dielo rástlo, napredovalo, aby církvy boli mocné, silné. Takže aj vy, ktorí možno nepatríte k našim zborom a poprvýkrát ste sa modlili, Boh sa vás dotkol, aj vy môžete prispieť, hej, aj vy môžete možno poprvýkrát uctiť Boha zo svojho majetku, ale to nie je kúpenie si uzdravenia. To máte zadarmo. A my, ktorí ctíme pána pravidelne aj týmto spôsobom, tak ako vždy, pokiaľ ešte teraz nemôžeme byť spolu, môžete dať na účet, ktorý vidíte v popise videa. Uh, buď môžete použiť QR alebo na účet, alebo kto odkladá do obálky, uh, môže odložiť do a potom priniesť so sebou, keď sa uvidíme. Takže uh, som rád, že aj dnes sme mohli mať takéto charizmatické stretnutie, uh, kedy nielen sme vyučovali slovo Božie, nielen počúvali sme slovo Božie, ale vierou sme sa spojili s nebom, načiahli sme sa do neba a ľudia boli spasení, uzdravení. Halleluja. Takže prvne, že ešte skončíme, jeden dôležitý oznam, aby som nezabudol. Pre vás, ktorí ste sa rozhodli dnes odozdať svoj život Ježišovi Kristovi, prijali ste spasenie, odpustenie hriechov, taktiež, keď ste prijali uzdravenie, že ste boli uzdravení, môžete vydať svedectvo. A dokonca je to dôležité, dôležité, lebo písmo hovorí, že zvyťazili sme nad tým zlým krvou barankovou a slovom našho svedectva. ale môžete na slávu Božiu vydať svedectvo, môžete, môžete povedať o tom, čo pán pre vás urobil a budeme môcť ďalších ľudí povzbudiť vo viere. A môžete, nemusíte o tom napísať celú knihu, celý príbeh, Samozrejme môžete aj napísať, ako sa vám to stalo, čo vás trápilo, uh, ako ste prijali toto uzdravenie, ale môžete to napísať aj jednou vetou, z čoho vás pán uzdravil. A v popise tohto videa kde sú tie čísla účtu na zbierku, tak je tam aj mailová adresa, kde môžete poslať toto svoje svedectvo. A hovorím aj vy, ktorí ste uverili, napíšte nám, máme pre vás darček, pošleme vám nejakú literatúru, ktorá je pre tých, ktorí, ktorí uverili v pána, e, možno nejaké iné materiály, možno keď otvoríme zbory, pošleme vám pozvanie, keď budeme robiť nejaké akcie, pošleme vám pozvanie. Keď chcete vojsť do komunikácie s nami, tak kľudne sa ozvite, napíšte na to mailovú adresu, budeme, budeme veľmi radi. Takže nech vás pán všetkých požehná, buďte šťastní, buďte radostní, lebo pánova radosť je našou silou. Šalom, šalom.